Vidíte ich? Zatiaľ ich nevidím. Vidím líšku. Tam je. Áno. Ide líška cez horu, nesie batoh tvárohu. Ježko za ňou uteká, že jej batoh rozpichá. Líška sa však schová. Zase sa mi schovala. Kde je tá líška? Veď ja ťa nájdem. Kde si? Kde je tá líška? No toto... Murko, vidíš? Ježko ju skoro chytil. Nechytil. Utiekla mu. Ako toto dopadne, som zvedavá. Pozriem aj sem. No. Dúfam, že ju nájdem. No, kde len môže byť? Tu nie je. No, toto. Idem. Ahoj, Ježko. Ahojte, kamaráti. Môžeš nám, prosím ťa, povedať, prečo naháňaš pani Líšku po lese? Veru, pred chvíľou ste bežali okolo nás. Naháňam Líšku, lebo ukradla z gazdovstva batoh s jedlom. Ale Ježko, ty predsa papáš hlavne chrobáčiky, cvrčky a dažďovky. No a pani Líška má v batohu tvároch, teda podľa toho, čo sme počuli. Nevedel som, že Líška tam má tvároch. Kto vie, či to vie tá Líška? Možno bude prekvapená, že tvároch. Možno si myslela, že v batohu je sliepka. Veď ani tvároch nie je zlý. Hlavne, ak je kocúrik hladný. Alebo Ježko. Ale ja to jedlo nechcem pre seba. Chcem ho vrátiť na gazdovstvo. To je o teba veľmi pekné, Ježko. Ďakujem. A keď si behal po lese za Líškou, nevidel si náhodou niekde dve nezbedné mačiatka? Tie zase ukradli mne večeru. Ukradli? No toto... Veru, nevidel som ich. Ale ak stretnete Líšku, spýtajte sa jej. Možno ona ich videla. A ja sa už pomaly vrátim domov. Ďakujeme za radu, Ježko. Dobrú chuť. Ahoj. Teda vlastne dobrú noc. Dovidenia. No, Murko, ty si z toho hladu celý popletený. Tak snáď ti dnes nikto večeru nespapá. Murko a kamaráti, dajte si na Líšku pozor. Je prefíkaná. Ďakujeme, dáme. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Zajtra tú Líšku nájdem. Jej, dobrý deň, pani Líška. Čo? Dobrý deň. Dobrý deň, pani Líška. Dobrý deň. Dobrý deň, kamaráti. Už je preč? Myslíte, Ježko? Áno, už odišiel. Super. Dobre som počula, že v batohu je len tvaroch? Veru, áno. Dúfala som, že aspoň nejaké vajcia. No čo už, lepší tvaroch ako nič. A vy takto často niečo ukradnete? Lebo to vôbec nie je pekné. Viete, mám doma malé líšťatka. A keď nezoženiem nič v lese, tak musím niekedy aj niečo malé ukradnúť. Fakt? Ale myslím si, že na gazdovstve im to až tak veľmi chýbať nebude a že oni sa radi podelia.
stačí? No, tak snáď áno. No, hej, dobre. A pani Liška, vy ste nevideli mačiatka? Ukradli Múrkovi večeru. Mesko. Čo? Mesko? Mňam, mňam. Teda, mačiatka? No, tak tie som nevidela. Ale videla som na okraji lesa jedného zajaca. Mehal a skákal a tlieskal a dúbkal. Skúste sa opýtať jeho. Ďakujeme. Skúsime. Tak s Bohom, bežím za svojimi deťmi. Dovidenia. Dovidenia. Pápa. Poďme pohľadať toho pojašeného zajaca. Možno niečo videl. No, to dúfam. Poďme.